Markíze máme nový tovar. Poďte, ukážem vám, ako to tu prebieha. Všetko je momentálne v procese, ale ja vám tu môžem ukázať takéto malé nakuknutie, lebo to sa všetko musí ešte požehliť. Niečo ste už aj videli na story. Teraz treba sledovať Markízu, lebo postupne vám tam budeme pridávať celú novú kolekciu. Teším sa, toto je bomba, to sú moje obľúbené plisované šaty, naozaj dbám na to, aby keď si tu niečo kúpiš, aby to bolo proste nadčasové, aby ste to ponosili dlhšiu dobu, aby sa vám to v tom šatníku kamarátilo. Super svetrík, oblúčik v nových farbách a to si môžeš pomečovať takto k outfitu. A ešte by som vám aj chcela niečo ukázať.